Rozpočty, správca financií. Ďalšou zaujímavou funkciou správcu financií je sledovanie rozpočtov. Pre akúkoľvek kategóriu si môžete vytvoriť mesačný plán a systém bude sám dohliadať na to, aby vaše kategórie neprekročili určené limity. Rozpočet si vytvoríte jednoducho kliknutím na tlačidlo Pridať k sledovaným. Zo zoznamu vyberte kategóriu. Na grafe sa vám ukáže, koľko ste v kategórii za posledné mesiace minuli a tým vám pomáha vybrať vhodnú čiastku rozpočtu, ktorú ľahko zadáte tam, kam patrí. V prehľade teraz uvidíte potraviny a drogéria so stavom plnenia nastaveného limitu v súčasnom mesiaci. Zelenou farbou je označený rozpočet, ktorý plníte podľa plánu a nehrozí jeho vyčerpanie. Oranžovou farbou je označený rozpočet, ktorý zatiaľ nie je vyčerpaný, ale je pravdepodobné, že dôjde k jeho prekročeniu. Červeno je označený rozpočet, ktorý ste už vyčerpali. Limit je možné kedykoľvek upraviť priamo z prehľadu. Pre tých, čo radi analyzujú, máme pripravenú aj sekciu s tabuľkovými prehľadmi príjmov a výdajov, a to vrátane rozpočtov. Jednotlivé kategórie si môžete rozkliknúť a hneď vidíte, koľko ste minuli za dané obdobie a koľko je váš rozpočet. Keď myšou prejdete cez čiastku rozpočtu, uvidíte, kedy ste limit naposledy zmenili. Kliknutím môžete nastaviť nový limit. V prípade, že ste nenastavili žiadny rozpočet, systém ho sám vypočíta na základe vašej platobnej histórie. Farebný prúžok na kraji vám ukazuje stav kategórie. Zelený znamená, že ste v limitoch. Červený, že ste limit prekročili. V plánovaných rozpočtoch si môžete porovnať históriu príjmov a výdajov a vidieť tak budúcnosť svojich financií až na ďalších 6 mesiacov. Príjmy a výdaje si môžete rozkliknúť na jednotlivé kategórie a subkategórie. V prípade, že sa pri názve kategórie zobrazí šípka, systém vám navrhuje upraviť rozpočty tak, aby lepšie odpovedali histórii vášho chovania. Rozpočty si môžete sami upraviť aj kliknutím priamo na jej hodnotu. Nová mBank je jednoduchá a prehľadná, ale ponúka vám aj sofistikovanejší prehľad a správu vašich financií. Objavte novú mBank.